Pozrieme si vír na Hrone. Ako to vyzerá. Je to najväčší ostrov na Hrone. V blízkosti Hrnej, v blízkosti Kalne nad Hronom. Už som veľa záznamov porobil. Taký papier bol tu na blízku, takže ten sa pokúsim dostať do toho víru. Je tu zákaz kúpania sa. Sú tu technologické víry a vidíte, ten technologický vír funguje takto asi. Zajímavá tá odsedivá sila, uvidíme, či sa mi povedať. Vždycky už som mal jeden záznam a bolo to veľmi prekvapujúce riešené, že sa mi zdalo, že to nikdy nespadne do tej vody, ale teraz to bude tiež asi problém. Uvidíme, no pokrčilo sa to, bohužiaľ. Ešte sa niečo deje, ešte papierik sa blíži. Blíži sa do víra. Uvidíme, či okolo mi vydrží baterka. No, ani stopy po papieri, takže pokus o záznam s vírom na Hrone 28. augusta 2022. Technologický vír. Tak to vyzerá v blízkosti vodnej elektrárne. Kúpa sa tu netreba. Tak aspoň ten maličký lístok. Zdá sa, že nikdy sa tam nedostane ten lístok. Zajímavá fyzika to je, je to na vysvetlenie. Čakám a... No, takže lístoček z brezy do vody padá. Končí asi aj s mojou baterkou. A stále nič sa nedie, stále odstredivá sila funguje. A stále nič, dráma pokračuje. 2 minúty a už to tam je. Výsledok je dokonaný. Lístoček dubový. Pláva do mora, do Dunaja a to je celé.